Dnes sa nám podarilo získať ďalšie, ešte lepšie zábery z nehody na včerajšom zraze motoristov v Trenčíne. Muž, ktorý ich nakrútil, stál len 20 metrov od miesta, na ktorom auto nabralo na prednú kapotu dve mladé ženy. Zreteľne vidieť, že šofér nad autom stratil kontrolu. Prekvapujúce je tvrdenie policajtov, že o nehode nevedia, hoci podľa organizátora boli na mieste a hovoril s nimi aj dnes. Zábery, ktoré vidíte, sú iba niekoľko sekúnd pred nehodou. Mladík vo Volkswagene Bora sa vozí rýchlosťou asi 60 km za hodinu po tráve. Teraz zisťuje, že je zle. Tráva bola klská, jeho auto sa stalo neovládateľné. Takmer na to doplatili tieto dievčatá. Pýtali sa ich organizátori, či vnímajú a tak. Oni stáli, boli celé zelené od trávy a triasli sa. Chyba dievčat to ale určite nebola. On tam vlastne asi nemala nič robiť, pretože to bolo určené pre ľudí. A takto to dopadlo. Hneď po nehode zakročili organizátori. S tým jeho autom ho brali preč niekde. Stanická prišla, nehodnotila situáciu, že za tým nič nie je. Napriek tomu som ja žiadal Stanicku, aby ich odviezla do nemocnice na kontrolu, na rentgen. V konečnosti im dohromady nič nebolo, za nejakých 20-30 minút boli naspäť. Podľa organizátora boli na akcii aj policajti. Tí však tvrdia, že o ničom nevedia. Polícia zatiaľ neeviduje žiadnu dopravnú nehodu na trenčianskom letisku. Organizátori akcie však tvrdia niečo iné. Samozrejme o tom vie, aj dneska boli tu za mňou. Nie, neboli tam policajti. Teraz môžeme len hádať, kde je pravda. Isté však je, že nejde o prvú nehodu na autotuningovom zraze. Zrejme nikto zo zúčastnených nezabudne na nehodu, ktorá sa stala minulý rok. Čerstvá držiteľka titulu Miss Tuning si vtedy totiž pomýlila brzdový pedál s plynovým a vo vysokej rýchlosti vletela do davu ľudí. Zrejme nenadarmo dostali návštevníci akcie pri vstupe do objektu na ruku náramok s nápisom Buď opatrný, na akcii si na vlastnú zodpovednosť. Maren Homer, televízia Joj.